Takže začínam, ako keby volala moja mamka. Čau, mami. Čau, mami. Dneska je 1. apríla, deň bláznov. A keď niekto spí, tak prvé, čo čaká, sú tie najlepšie raňajky. A ja som ten najlepší kuchár. Arizona, typická póza. Stávaj, Marek, dneska je krásny deň. Vieš, jak vonku fajne svieti slnko? Masaker. Na čo máš chuť? Na kávu, bo srdce mi prestáva byť. Prasačí. Toto je typické prasačie ucho. Nepatrí do postele, Arizona. Toto hnusné, toto, čo smrdí, nepatrí vôbec do postele. To je nos. Toto je malý špindlikový nos. Malý špindlikový nos. Hi. Okay, bye-bye. V kuchyni sa to už môže začať. Toto tu zamením za... Keď ho máte toľko. To už nie je v pohode. Nie. Avokádo nie, toto už je luxus. To vyzerá super. Keby som urobila raňajky z týchto troch, tak viem, že ide hneď na záchod. Tým pádom si môžeme dať fajnú pauzu. Ďakujem, Arizona. Ďakujem. Normálna. Kuchynská závodní. To už by bolo moc, Arizonina. You and I do what we do. Getting respect in the lose. Living like this, we won't lose. Say that she loving my moves. All by myself on my crew. Living like this, we won't lose. Kde je pán Vica? You and I do what we do. Getting respect in the lose. Living like this, we won't lose. Say that she loving my moves. All by myself on my crew. Living like this, we won't lose. I was a nigga that's passing through. Ain't shit new but the revenue. You started his business. No oko, jak povedal, sa stratilo niekde v Maďarsku. Volské oko so šunkou. To bude Volmendex. Volmendex, ideme dokončiť Volmendex. Dobre, musel som vytiahnuť, lebo sa mi trošku pripalila šunčička. Ale to nie je pripalené. Dáme tomu, že to je soja. Keď dáte soju, trošku sa to pripalí. Jeden chlebík, druhý chlebík. Dva chlebíky myslím, že soja máš. Keď by bolo veľa, máme rádi kečup. Ono sa to podľa mňa stráti, keď dáme trošku. Arvana, vy vyzeráte krásne, dievčatá, krásne. Kreativita vie zmeniť život človeka. Krásne. To tu musím urobiť, dáme krajší nos. Maličký. No a je to je... Neviem, že či som nemala zrobiť tú húbanicu. Že volské oko so šunkou je Šunkomendex? Šunkomendex? Ja neviem. You and I do what we do. Getting respect in the lose. Living like this, we won't lose. Say that she... Kavička je hnusná. Musím skontrolovať, že či už si hodil sprchu.
Čo chceš ty na raňajky? Čo chceš ty na raňajky? Čo? Čo chceš ty na raňajky, ha? You cannot do what we do. Getting respect in the lose. Living like this, we won't lose. Say that she loving my moves. Normálne, keď sa na teba chlieb smeje, to už je akože... Pozri tie detaily. Ja viem, že to nie sú najlepšie. Netreba sa na jedlo pozerať. Dám si kávy. Čo sa deje? Míka. 1. aprílové. 1. apríl. Bohužiaľ. Fuj. 1. aprílové žartíky. Ale no, to len káva mi ušla, tak aspoň nejaký maličký musím urobiť, ne? Maličká káva, keď ti ujde, to je v pohode. Ošie. Je to, že sa mi... Riadne. Prepáč. Nechceš si ti dať raňajky? Ja? Ja si urobím, hej. Dneska chcem také ľahké ako kefír. Ja neviem, čo ma to svrbí v krku. Neviem. Zabehla ti? Living like this, we won't lose. I was that nigga that's passing through. Ain't shit new, but the Takže ak ste takto nachytali priateľa alebo priateľku, Kde si ju videl? Však ja som ju skrýla. Znábilnej hnusnej kávy. Nemôže byť tak vidno za kvetom. Fuj. sa vám takto podarilo a nepodarilo zároveň nachytať niekoho, ako mne sa podarilo Mirku. Lajky, subscribe, komentáre. Nepodarilo sa mu nič nachytať, on sa len všimol kameru. Kedy si všimol kameru? Bol tam ten stres, kedy som sa začal dusiť. Bol tam. Videl